hodiny, ktoré to nás podrazil. Zrada kamaráta. Teraz pracuješ v Cypher. Ona je digitálna verzia Boha. Dokáže ovládať všetky systémy. Ukážme svetu, čo dokážeme. Preverí ich silu. Chcete, aby sme ho našli? To je nemožné. Priviedol som posilu. Budete spolupracovať. Vravel som, že sú machry. Toto je najakčnejšia. Páči sa ti hudba? Najvýbušnejšia. A najrýchlejšia jazda. Chceš vidieť starého doma? Sleduj. Rýchlo a zbesilo 8. V nedeľu o 20:35 na Jojke.